Dobre, takže čaute. Počkaj, čo? OK, to už je lepšie. Čaute. Čo? Však ma vôbec nevidno. Teraz? Teraz by to asi mohlo byť fajn. Počkaj. Ešte niečo mi chýba. No, to už je lepšie. Čauko, ja som Marek a vítam ťa pri novom videu na kanáli Endurko. Toto video bude vlastne reportáž zo Skicova. 27. a 28. apríla sa konal druhý pretek tohto ročných majstrovstiev Slovenska v Endure a Country Crosse. Jednalo sa konkrétne o Country Cross. Toto podujatie sa konalo v starom známom Skicove, kde sa jazdí už desiatky rokov. Organizovali ho ľudia z motocross klubu Skicov. Trať bola na 99% rovnaká ako minulé roky. No napriek tomu, trať bola upravená na veľmi vysokej úrovni, čož určite ocenili všetci jazdci. Dá sa povedať, že 10-kilometrová trať sa skladala naozaj zo všetkého, či už sa jedná o motocrossovú časť, ktorý sa skladal zo skokov a klopených zákrut, cez technické pasáže, či už ide o prudké výjazdy, zjazdy, prípadne potoky, až po samotný extrém, ktorý sa skladal z pneumatík, dreva a kameňov. Táto trať naozaj preverila každého vo všetkom. Keďže pár dní pred pretekmi pršalo, tak podklad bol na niektorých miestach trate dokonca až premočený, no obidva dni vlastne svietilo slnko aj sobotu aj v nedeľu, tak trať stihla vyschnúť. Samozrejme až na potoky, cez ktoré tiekla voda. V sobotu po poslednom štarte sa dokonca trať musela polievať na niektorých určitých vyschnutých motokrosových úsekoch. O preteku sa zúčastnilo takmer 300 jazdcov, presne že bolo to 287 a podujatie navštívilo okolo 1200 divákov. Čo sa týka vyhodnocovania a odmien jazdcov, tak ako to bolo aj v prvom preteku, ktorý sa konal v Borskom Mikuláši, tak 10 najrýchlejších nedostalo vlastne finančné ohodnotenie za pretek skrz to, že tento rok sa zmenili predpisy. Ale aspoň, že organizátori v Skicove si dali záležať na vecných odmenách, ktoré sa dostávali pri vyhodnotení. Ako boli napríklad gurtne a nejaké tie čističe brzd. A samozrejme nemôžeme opomenúť hrnček s Patrikom Paučekom. Ja by som chcel dostať taký hrnček. A k týmto vecným cenám sa dostávalo víno a nejaký pohár. Na rozdiel od Borského Mikuláša, kde dokonca niektorí dostali, že detský džús, pollitrovú minerálku a jedného radlera. V kategórii Regional E23 sa podarilo zvíťaziť Martinovi Širokému, ktorý mal rovnako bodov ako jeho súper na druhom mieste Miroslav Adamčík. Ale keďže nedeľné umiestnenie mal Martin lepšie ako Miroslav, tak mu patrilo víťazstvo. Tretí v tejto kategórii skončil Viktor Volner. V kategórii Regional E1 sa najlepšie darilo Štefanovi Dávidovi Malému, druhý skončil Adam Škuta a tretí bol Samuel Budko. V kategórii Vintage pretekal len jediný jazdec, ktorý sa samozrejme tým pádom stal víťazom. Jeho meno je Lubomír Liška a jazdil na motocykli značky Puch. V Skicove ma prekvapilo, koľko jazdcov štartovalo v kategórii Senior, tak celkovo tých jazdcov bolo až 52. V Super Senioroch 58 sa najlepšie darilo Zdeňkovi Hatalovi z Čiech, ktorý zvíťazil. Na druhom mieste sa umiestnil takisto Zdeňek, ale tentokrát Zdeňek Špaček. A na treťom mieste sa za dvojicou Čechov umiestnil naša, nebojím sa povedať, slovenská legenda, čo sa týka tohto športu, Emil Čunderlík. Čo sa týka tejto kategórie, tak som započul návrh, že táto kategória senior nad 58 by sa mala ísť kratšie, a to 1 hodinu. Predsa len tá ďalšia polhodina je už skôr trápenie ako jazdenie. V kategórii Super Senior zvíťazil Zdeněk Gottwald, druhý skončil Jozef Marenčák a na treťom mieste Kvetoslav Kováš. V kategórii Senior dominoval český jazdec Martin Gottwald, na druhom mieste sa umiestnil Radek Bohuslav a tretí skončil Vladimír Vlha. Ideme na kategóriu Hobby. V kategórii Hobby E3 zvíťazil Daniel Vokel, na druhom mieste skončil Marek Cverenkár a najnižšie pódium obsadil Dušan Magoč. V kategórii Hobby E2 zvíťazil Robert Pivarči, jazdiaci za Sitno Enduro Team, na druhom mieste skončil Robert Moravík a na treťom mieste skončil Maroš Potančok, takisto ako víťaz tejto kategórie zo Sitno Enduro Teamu. V kategórii Hobby E1 si vyjazdil svoje prvé víťazstvo Michal Putala, ktorý zvíťazil oba štartovné dni. Na druhom mieste skončil Michal Podolan a na treťom bol Miroslav Stručka.
Ideme na kategórie slovenského pohára. Kategóriu slovenský pohár trieda E3 zvíťazil Michal Gažúr za Techraj tým na motocykli Husqvarna, druhý skončil Adam Šipikal a tretí Marek Ladický. V kategórii slovenský pohár E2 zvíťazil Jakub Gorecký, na druhom mieste skončil Adam Hanák, tretie miesto patrilo Vladimírovi Pinčikovi. V kategórii slovenský pohár E1 sa podarilo zvíťaziť domácemu jazdcovi Patrikovi Paučekovi. Na druhom mieste skončil Patrik Ďurčo a na treťom skončil Marek Kuriš. A ideme na kategóriu ženy. V tejto kategórii pretekalo 8 pretekárok. Za obidva dni v tejto kategórii bola najrýchlejšia Gabika Čipková. Na druhom mieste skončila Natália Bučová a na treťom mieste skončila Sára Ondričková, ktorá tento rok zmenila objem svojej motorky. Minulé roky jazdila KTM SX85 a tento rok jazdí na KTM SX125. Kategória dorast alebo aj kubatúra 85. Víťazstvo si pripísal poľský jazdec Olivier Antosiak a na druhom mieste sa medzi samými chalanmi umiestnila aj šikovná Anička Miniarová, s ktorou som aj natáčal enduro rozhovor. Link na toto video nájdeš dole v popise. Na treťom mieste sa umiestnil Jozef Suchomel. A ideme na kategóriu kadet, čo sú vlastne jazdci od 15 do 18 rokov. Túto kategóriu oba dni vyhral Oliver Janu za PB Racing Team. Na druhom mieste skončil Robert Kostrec a na treťom mieste skončil Alex Zuborský, ktorý vlastne tento rok prestúpil do kategórie kadetov. Dobre Alex, ako sa ti dneska jazdilo? Bolo to pekné zo začiatku, ale ku koncu už to bolo strašne nadrážkované a rozbité a tým pádom mi ušlo predné koleso a nabúral som do stromu. Koľko ty si dneska skončil? Dneska som skončil tretí. Ty si vlastne teraz prestupoval do kadetov, ako sa tam cítiš? Strašne tak nízko sa tam cítim tým, že som tam najmladší, ale snažím sa vydať čo najviac za seba. Aké sú tvoje ambície na tento rok, čo sa týka jazdenia? Chcel by som nastúpiť na majstrovstvá sveta v Bielnici a odjazdiť celú túto sezónu majstrovstiev Slovenska. Chcel by som sa ešte poďakovať Bystia Motoservice a samozrejme mamine, ktorá ma podporuje. Kategória junior. Túto kategóriu vyhral Tomáš Vanočan. Na druhom mieste sa umiestnil Samuel Domanický, ktorý vlastne v tomto roku prešiel z dvojtaktnej 150-ky na štvortaktnú 250-ku. A na treťom mieste sa umiestnil Lukáš Trško, náš reprezentant na majstrovstvách Európy, ktorý mal sobotu technické problémy so svojou endurovou motorkou. V nedeľu musel ísť na svojej náhradnej motokrosovej motorke, kde musel počas 90-minútového preteku zájsť aj do depa a natankovať, kde tiež stratil nejaký ten čas. Takisto aj s týmto pretekárom som robil už enduro rozhovor. Link na video nájdeš tiež dole v popise. No a poďme na tých najrýchlejších. Mamaser E1 a Mamaser E2-3. Tento rok sa vlastne kategória Mamaser E2 a Mamaser E3 spojila, nesie názov Mamaser E2-3. Vznikla tým pádom tak nová kategória. V tejto kategórii po oba dni bol najrýchlejší Jaroslav Štrbek, na druhom mieste sa umiestnil Tomáš Zboran a tretí skončil Martin Liška. V kategórii E1 zvíťazil Tomáš Vánovčan, ktorý si išiel už po svoj druhý víťazný pohár v tomto preteku. Na druhom, treťom a štvrtom mieste sa stalo, že jazdci mali rovnaký počet bodov 40, takže sa umiestnili podľa toho, ako zajazdili v nedeľu. Takže druhé miesto patrilo Jaroslavovi Dubocimu a tretie miesto po párročnej pauze patrilo Miroslavovi Ševelovi za Audi Racing Team, ktorý tento rok vlastne jazdí na Fantiku 250-ke štvortaktnej. No a poďme na to absolútne zhodnotenie. Za oba dni sme mohli vidieť dominantnú jazdu od Tomáša Vanočana, ktorý ukázal brutálny výkon, a tu si zobral jeho tretí pohár za prvé miesto v Skýcove. Naozaj klobúk dole a gratulujem. Takisto aj s Tomášom sme robili rozhovor. Takže pokiaľ ťa zaujíma, koľko ho napríklad vyjde taký bežný pretek, link nájdeš takisto dolu v popise. Na druhom mieste absolútne sa umiestnil Jaroslav Štrbek a na treťom mieste a jeho prvom pódium v absolútnom vyhodnotení skončil Samuel Domanický. No, ako sa ti dneska išlo? Takže išlo sa mi celú jazdu celkom dobre, aj som vládal celý čas. Trať bola mierne mokrá, miesta mi suchá, ale bolo to dobre. Ako si spokojný so svojím výsledkom? No tak asi to je zatiaľ môj najlepší výsledok, ktorý som dosiahol. Ako si sa vlastne umiestnil?
tretí absolútne a druhý v Profi E1. Aké sú tvoje ciele alebo ambície na tento rok? Odjazdiť všetky majstráky, ak sa to podarí, hlavne zdraví a s čo najlepším výsledkom. Tak nad majstrovstvami sveta v Bielnici premýšľam, ale nie je to ešte isté, uvidíme, ako sa bude dovtedy dariť. Hlavne by som chcel poďakovať sponzorom, mojim ujom, rodine, kamarátom. Ešte by som chcel spomenúť dvoch jazdcov, ktorým sa nedarilo moc na tomto podujatí, a to bol Marek Haviar a Tomáš Hostinský. Tomášovi sa v tejto sezóne moc nedarí, skrz to, že má od januára stále nejaké zranenia a nemôže moc trénovať. Naposledy v Borskom Mikuláše si vlastne narazal v rebra. Napísal mi, citujem: "Ešte som není v poriadku po minulom preteku v Borskom Mikuláše, kde som si narazil rebra. Jazdil som s bolestiami v skýcoj. V sobotu sa to ešte ako tak dalo a snažil som sa šetriť na nedeľu, ale moc to nepomohlo. Nedeľu som zniesol len dve kola, potom som vypustil a každé kolo premýšľal, či odstúpim alebo to aspoň dokončím. Nakoniec som pretek dokončil, ale v obrovských bolestiach." Marek Haviar sa tiež po pár rokoch vrátil k pretekaniu, no v skýcoj sa mu moc nedarilo. Na rozdiel od Borského Mikuláša, kde v Borskom Mikuláši sa umiestnil v kategórii E2-3 na druhom mieste a absolútne skončil tretí. Sobota bola pre Mareka pomerne dobrá, v svojej kategórii skončil na štvrtom mieste a v absolútnom umiestnení skončil na siedmom mieste. No bohužiaľ v nedeľu sa mu až tak nedarilo. Dobehol okolo pomalšieho jazdca, kde pri výjazde zo zákruty ho chcel Marek obehnúť. Ten jazdec sa mu aj uhýbal, no na poslednú chvíľu mu vošiel do stopy a nešťastne vlastne nohou zavadil o tlmič tohto pretekára. Marek hneď po náraze už vedel, že je zle. Snažil sa ešte štvrť kola ísť v závodnom tempe, no potom ho začalo píchať v malíčku a cítil, že mu puchne noha a musel spomaliť, no závod sa snažil dokončiť, aby neprišiel o body. Po ošetrení sa vlastne zistilo, že má zlomený, respektíve prasknutý malíček na nohe. OK, tak toto bol pretek v Skýcove, ktorý sa skladal aj z blata, aj z prachu, aj z úspechov, aj z pádov. Ak ťa takýto typ videí zaujal, alebo sa ti páči takáto, dajme tomu, že reportáž, určite ma poteší, ak mi toto video olajkuješ, prípadne okomentuješ, že čo by si napríklad na tomto zmenil, alebo čo sa ti práve že páčilo na tomto videu. Mohol by si to prosím ťa zdieľať, to by som bol veľmi rád, nech sa to dostane čo najviac ľuďom. A ešte raz díky za zhliadnutia, že si si to dopozeral až sem. A vidíme sa na ďalšom country crosse, ktorý sa bude konať na východe Slovenska v Mníšku nad Hlincom. A vidíme sa tam. Čauko. Ty kokos, to bol boj toto. Fú, to bol boj neskutočný, ty kokos. Akože celý čas v palbe. It's a rap, it's a motherfucking rap.